Takže je to určitá historická dráma, kde vidíte pokus násilí, sa pokúsi súdiť v tomto prípade kufri a bude používať registráciu doklada. Vidíte, keď sa to špínka týmto psíkom, naozaj musia spoľaviť pracovať presne písne. Ako vidíte, ten pes pracuje systematicky do hlavou, ktorá si predstavíte, že naozaj ten tlak takýchto psíkov je zhruba. Ten tlak psíkov je veľký, ale si predstavte, že tento tlak je rozložený na hlavne na dva očné zuby. Takže si predstavte, je to ako keď ten fakír leží na tých ilách, keď tak má veľa, tak je to v poriadku, ale keď si má láhnu na dve, samozrejme je to už problém. Toto bola ukážka rukavníka, mám teraz prepačte ukážka. Táto práca, čo ste mohli vidieť, a samotné zákusy, je veľmi malé percento, keď je takto položené psíkov, a koľko v mysle platných zákonov sa môže použiť psík bez náhubku, iba zákonník, tak samozrejme v mysle a bez zákona. Preto zákon vlastne dvoch psíkov. Môžeme mať problém, naozaj nemajú problém, ide o to, že väčšinou týchto psíkovia sú naozaj koristníci, majú veľkú chuť ísť a ich teraz taký problém, aby sa týchto psí popili medzi sebou a podobne, preto majú jasné cieľe, opatrenia musí pes